Vidíte, Božie slovo môže vyvolať v tvojom srdci, že sa tvoje srdce otvára, že tvoje srdce prijíma Božie pravdy a že tá viera sa mieša s tým Božím slovom a moc Božia ovládne tvoj život. Halleluja! Ale na druhej strane, ak ty budeš pochybovať, ak ty začneš cúvať a začneš ustupovať a začneš špekulovať a pochybovať vo svojom srdci, tak budeš musieť skúsiť to, čo skúsil aj Štefan. Že vlastne slovo Božie ich vlastne oddelilo. To slovo Božie spôsobilo to, že oni sa uzavreli pred týmto slovom a zodvihli kamene. Zodvihol sa v nich odpor, zodvihla sa v nich nenávisť a vlastne diabol zavládol nad nimi. Nie Duch Svätý, nie Duch Boží, ale diabol sa ich zmocnil. A toto je mnohokrát výsledok aj kázaní. Ak ty sa neotvoríš Božiemu slovu, ak ty nedáš priestor Božiemu slovu, začneš cúvať, začneš špekulovať, začneš mudrovať, nedovolíš, aby Božie slovo ťa ovládlo, ale ty chceš povedať, ja ovládam Božie slovo. To nie je jedno. Sú niektorí ľudia, ktorí oni ovládajú Božie slovo, ale títo ľudia nikdy neboli služobníkmi. Sú ľudia, ktorých ovláda Božie slovo a tí môžu byť Božími služobníkmi. Teda dovol, aby Božie slovo ovládlo tvoje srdce. Dovol, aby tvoja viera sa zmiešala s Božím slovom a vtedy sa môžu diať zázraky. Ja som zažil, skúsil som, videli moje oči a moje srdce prežívalo blízkosti tam, kde Boh robil veľké divy. A ja verím, že aj dnes tu na tomto mieste je Boh ten istý, včera, dnes i na veky. Aj dnes má moc sa dotknúť tvojich hľadví. Aj dnes má moc dotknúť sa tvojho srdca. Aj dnes má moc dotknúť sa tých tvojich hriechov, pre ktoré nemôžeš spať a môže ťa očistiť, môže ťa oslobodiť. A dnes som bol navštíviť jedného človeka a tak spoločne sme mohli konštatovať, že vtedy sme prežili uzdravenie, keď sme prežili uzdravenie tu v svojom srdci. O, na čo by ti bolo zdravie? Na čo by si išiel? Na čo by si išiel so zdravými rukami a nohami do pekla? Ty potrebuješ, aby si sa tu uzdravil. A keď sa tu uzdravíš, Pán Boh vie uzdraviť i tvoje ruky. Vie uzdraviť aj tvoje latviny. On ťa vie uzdraviť z rakoviny. On ťa vie uzdraviť z akejkoľvek nemoci. Bol som svedkom aj minulých dňoch. Blízkych dňoch. Nebudem vám rozprávať príbehy z predmnohých dní alebo mesiacov. Poviem vám len tie, ktoré sú medzi najčerstvejšími. Priniesli jednu mladú dievčinu, 27-ročné dievča, vysoká, mohla byť asi 190 vysoká a samá kosť a koža. A hovorili, bratčanko, toto dievča má anorexiu. A obi dvaja ju držali, jeden z jednej strany a druhý z druhej strany. A vo chvíli, keď oni so mnou hovorili, chvíľočku sa pozabudli na ňu, prišiel na ňu tá moc temná, ten démon a chytil, a ona chytila si tú kožu, skoro sa si vyzliekla tú kožu zo seba, lebo len kostra bola, to bola skutočne chodiaca kostra, natiahnutá kožou. A keď prišiel na ňu ten démon, keď prišla to poviazanie sa začalo prejavovať, tak bola by schopná strhať zo seba, z tých kostí ešte aj tie kosti vyzliesť z kože. Bolo to strašný pohľad na toto dievča. A tak som sa jej pýtal, chceš byť oslobodená, chceš byť uzdravená. Ale ešte som sa len pýtal, už omdlela. A hovoria, bratčanko, démon ju posadáva a jednoducho nevieme s ňou komunikovať, lebo keď niečo jej chceme vysvetliť, niečo jej chceme povedať, tak za každým ten zlostník ju do bezvedomia dostáva. A tak hovorím, ale ja musím jej základné veci vysvetliť. Ja musím zbaviť toho zlostníka nárokov na jej život. Ja musím jej vysvetliť, ako potom, keď bude oslobodená, ako sa má postaviť. Lebo ten zlostník môže prísť o týždeň, ale môže o 5 minút, alebo o 2 minúty prísť. A vtedy ja potrebujem, aby som jej vysvetlil. No hovorí, no pokús sa, bratčanko, pokús sa jej vysvetliť. 10 krát
približne 10 krát upadla do bezvedomia, kým som jej vysvetloval veci. A za každým som musel prikazovať tomu nečistému, aby ju opustil, aby ju uvoľnil. A znovu sa prebrala. A niekoľko otázok som jej položil a najmenej 4 krát ju posadol duch nemoty. A chcela niečo povedať a nevedela mi odpovedať. Vyjdi z nej duch nemoty a v tej chvíli prehovorila. To bol niekoľko hodinový zápas za toto dievča. A ja som tak videl, Bože, ak ty sa nezmiluješ, ak ty svojou láskou neobímeš toto dievča, ak túto kostru nezobereš do svojej náruče, o Bože, čo som ja človek? Čo ja učiním? A volal som na Pána. A Duch Svätý mi ukázal, že mám jej povedať, že vtedy, keď budem vyháňať von z nej toho démona anorexie, aby ona ho zovnútra vystrčala von. A ja som jej to vysvetloval, zase omdlela. A zase sme ju museli kriesiť k vedomiu a znovu sme jej to vysvetlovali a pýtali sme sa jej, a chceš to? Zase ostala nemá. A znovu. To bol nepredstaviteľný duchovný zápas. Ale vedeli sme, že máme duchovné svetlo. Vedeli sme, že je Pán s nami. A vedeli sme, že Pán Ježiš je víťaz. Haleluja. A po 5 hodinách zápasu, viete, ten démon znovu upadla do bezvedomia. A ten démon z nej povedal, že no títo ma skoro dostali von. A vtedy hovorím, no skoro? Tak si už ty veľmi blízko toho, aby si vyšiel von. A tak sme ďalej zápasili. A v jednej chvíli dostala takú milosť, že ona zovnútra dostala takú milosť od Boha. Neviem, jak sa to mohlo stať, ale to je milosť, to Boh koná. A ona hovorí, oddelujem sa od teba, ty nečistý. A v tej chvíli prežila oslobodenie. Na druhý deň som kázal asi pred 1000 ľuďmi v Bratislave, pred mnohými poslucháčmi. Duch Svätý vanul, mnohí ľudia prichádzali, aby sa odovzdávali Pánu Ježišovi Kristovi. A potom, keď prichádzali títo ľudia, naraz prichádza aj toto dievča. Prichádza táto kostra. O, už nie kostra, to už bola moja sestra Pánu Ježišovi. Ona prijala Pána Ježiša Krista. Ona prišla a ona ma objala. A tam plakala. Už ju nikto nemusel držať. A už bola pripravená, aby mohla prijímať pokrm. Dobrý je náš Pán. Haleluja. On je ten istý, včera, dnes i na veky. Ale Pán Ježiš, on chce, aby sme mali svetlo. A aby sme aj boli týmto svetlom. Na jednej strane máme byť svetlom a na druhej strane máme mať svetlo. Keď niečo robíme, keď niečo hovoríme, nemôžeme byť ako tí, ktorí mátame stenu, ktorí ideme ako slepci a nevidíme a nevieme. My musíme vedieť, s kým máme dočinenia a musíme vedieť, kto zvíťazil, kto je ten golgotský víťaz, ktorého meno je nad každé meno a to je meno Pána Ježiša Krista až na veky. Haleluja! Haleluja! Pán Ježiš vie aj o tvojich potrebách. Hovorím tieto skúsenosti preto, aby si vo svojom srdci, vo svojom vnútri, aby si získala dôveru v Pána Ježiša Krista. Ja ťa veľmi prosím, aby si svoju nádej, aby si svoju vieru nevkladal a nevkladala do brata Šanka. Ja som človek tak, ako ktokoľvek z vás, jednoduchý, ale milujem Pána Ježiša. Milujem ho a miluj ho aj ty. A uvidíš, čo to znamená. Pán Ježiš Kristus hovorí, že ten ma miluje, kto moje slova nielen počúva, ale kto ich zachováva, kto moje slova činí, naplňa, v život skutky premienia. Chceš milovať Pána? No tak to rob, čo on hovoril. Nielen počúvaj, nielen pritakávaj, ale rob, naplňaj jeho slovo. Lebo jeho slovo je to, ktoré v skutočnosti dáva zmysel môjmu i tvojmu životu. Chcel by som prečítať Božie slovo, ktoré je napísané v Jánovom evanjeliu.
A je to napísané v 4. kapitole.